Dobrý večer, je 1. februára roku 2018. Od mikrofónu sa vám prihovára Norbert Lichtner. Ak Boh dá, tak tu budeme dnes nasledujúce 2 hodiny. Dnešné dve hlavné témy sú, pozrieme sa na Sorošov prejav a jeho rečičky v Davose na Svetovom ekonomickom fóre a ako protiváhu na vyrovnanie, na vyváženie, ako to majú radi v slovenských médiách a tých, ktorí básnia o nejakej vyváženosti. Nikto nie je, verte mi, nikto nie je vyvážený. Tak my sa dnes pokúsime a pozrieme sa na bývalého britského politika Enocha Powella a na jeho vlastne varovné slová, ktoré zazneli pred mnohými rokmi. Dovolte mi, aby som privítal kolegu Ľuba Hudia. Dobrý večer. Zdravím všetkých poslucháčov. Vítajte v absurdistane, kde panuje mediálna a politická idiokracia. No všetkých nedokáže zotročiť. Informácie sú našou zbraňou a my ju nabíjame politicky nekorektnou muníciou. Rovnako včera, ako aj dnes. Začneme zvláštnou vecou. Mne niekto z poslucháčov, samozrejme ďakujem za všetky tipy, ktoré posielate. Poslate mi, Ľubo, link na stránku alebo na YouTube-ový kanál Kotlebovej ľudovej strany Naše Slovensko. A to vyšlo včera. V parlamente mal nejaký príhovor poslanec Mazurek a počúvaj, Kotlebovec rozpráva o rasizme. Toto si vypočujte. Hej. Kotlebovec rozpráva o rasizme. To nie je sranda. Neviem, čo sa deje. Ne. Pilotné programy svojpomocnej výstavby sociálnych bytových jednotiek splnené, veď samozrejme. Čo však tieto pilotné programy svojpomocnej výstavby znamenajú? No jednoducho, vláda z peňazí všetkých slušných pracujúcich ľudí, ktorí od pondelka do piatku, alebo niekedy aj 7 dní v týždni, pracujú 8 hodín denne na to, aby sa skladali svojimi daňami na štátny rozpočet, zaplatí asociálom v osadách materiál na to, aby si postavili domy zadarmo. Samozrejme nič zlé. Nikto by nemohol namietať, keby takúto podporu vláda samozrejme poskytla aj slušným ľuďom. Ale ja sa pýtam, pán Pellegrini, ktorým mladým rodinám vláda poskytla zadarmo materiál a zároveň aj stavby vedúcich, ako sa to tu píše, na to, aby si postavili dom zadarmo? Nie. Realita napríklad v Kežmarskom okrese je taká, že mladí ľudia musia utekať do zahraničia, ak nechcú pracovať za 450 eur, a keď im nejakým zázrakom aj poskytnú hypotéku, tak sa musia zadlžiť na celý život. No a tí mladí ľudia potom pozerajú na osadu niekde za mestom, ako im vláda kúpuje všetko zadarmo a oni si stavajú domčeky. Samozrejme, opakujem, nič zlé, keby táto podpora platila na všetkých a nie adresne na jednu etnickú skupinu, čo považujem za mimoriadne rasistické. Čo hovoríš na to, Ľubo? Povedal to, čo bez ohľadu na to, k akej strane patrí, bez ohľadu na kampaň, ktorá je v médiách, hovorí to, čo si ľudia myslia, alebo ľudia, ktorí majú s týmto skúsenosti, nie tí, ktorí nikdy osadu nevideli, alebo ju videli v etnografickej príručke, alebo o tom tárajú niekde na nejakom workshope, na nejakej konferencii, v nejakej metropole, ale tí ľudia, ktorí žijú v blízkosti a vidia to na vlastné oči a majú tie svoje skúsenosti, určite majú takýto názor, takže ho prezentoval, ako poslanec ho prezentoval. A nie je to nič vymyslené, ale je to realita. Bol by som zvedavý, aká je na toto adekvátna odpoveď. Aha, to je marginálna skupina, je týraná, je obeťou väčšiny, majority, ktorá nie a nie vytvoriť podmienky, aby mohli dôstojne žiť. Milión argumentov, ktoré sú pseudoargumentami, pretože tak, ako sme zvyknutí, to, čo hovoríme na začiatku, žijeme v absurdistane, keď sa nám snažia nahovoriť niečo, čo odporuje zdravému rozumu. Kto má takéto výhody? A o tom to je, keď to bude pre všetky, tak nebude žiaden rasizmus. Ak sa to bude týkať všetkých rodín, bez ohľadu na to, či sú to cigáni, či sú to Rusíni, či sú to Nemci, Poliaci, Slováci, Maďari, tak bude všetko v najlepšom poriadku. A prečo je niekto zvýhodňovaný? Na základe akého kľúča? Tie mladé slovenské rodiny mali aké výhody, pokiaľ
nie sú to nejakí Rezešovci a spol Kinder Management, ktorí nakradnuté milióny zveľaďujú vo svoj prospech. Pokiaľ sú to bežní ľudia, ktorí ani hypotéku poriadne nedostanú, musia chodiť ako gastarbajtri všade kade, aby uživili svoje rodiny. Prečo nemajú tieto výhody? Tí nemajú ťažký život, tí nemajú problematický život. Čo lebo, si chcú len svojim bazénom postaviť nejakú ďalšiu stavbu? Evidentne si, nie si dostatočne informovaný. Pýta asi sa, nie, ja to netvrdím. Nemôžem mať všetky informácie. Ale táto informácia je celkom zjavná, ako to nie je zase nič vymyslené alebo niečo utajené. Pýta sa podľa akého kľúča. No, určuje to podľa kľúča etnicity. Hej? Čo je maximálne, ale maximálne rasistické. Určitá etnicita dostane. Téma. Inok Pavel, ktorý hovoril tieto veci, týkalo sa to Británie, ale my máme zase iné menšiny alebo menšinu a on hovoril o týchto veciach v 68., 77., ale my poznáme tieto skúsenosti aj z predchádzajúcich rokov a čo je tragédia, že nič sa nemení. Neustále je niekto uprednostňovaný, dostáva výhody, milión výhovoriek, teraz sú na to naparazitované aj mimovládky a opäť naša prvá téma, Soros, Soros, Schwarz a otvorená spoločnosť. Ale v podstate sa nič nemení. Je stále tá istá situácia. Len sa hľadajú všelijaké ospravedlnenia toho chorého stavu. No a dnes, ja som skoro spadol zo stoličky, ďalší poslucháč, lebo ja nechodím na takéto miesta, ale samozrejme, že ďakujem, mi poslal, sa mi zdá, že Juraj z Bratislavy mi poslal, status, my sme to zverejnili potom, pretože tak jedna vec je, kto to povedal, druhá vec je, čo povedal a o čom. A ja som to nazval, dal som taký poetický názov, že súdruhovia z denníka N. Áno, priznám sa, urobil som to ja, keby ma chceli žalovať. A tento Ľuboš Blaha, aj smerácky, veľmi doľava orientovaný poslanec. A mňa zarazila jedna vec, že keď už jemu tieto veci udierajú do očí, píše, že denník N sa snaží spochybniť, že docent Eduard Chmelár učí na vysokej škole. Dôvodom je, že ho rady citujú aj dezinformačné weby a že zastáva postoje, ktoré im vyhovujú. Dlhodobo spochybňuje prezidenta Andreja Kisku, prácu niektorých tradičných médií alebo aktivistu Juraja Šmatanku, ktorý upozorňuje na šírenie proruskej propagandy. Prosím, štipnite ma, píše Blaha. Toto nemôže mysliť vážne nikto, ani obmedzenci z denníka N. Toto už naozaj hraničí s mentálnym postihnutím. No a ďalej píše, len aby sme si to vysvetlili, denník N nevie pochopiť, ako môže mať niekto kritický názor na Kisku a liberálne médiá a zároveň učiť na vysokej škole. Ja len, že táto argumentácia je mimoriadne vtipná, najmä ak uvážime, že denník N pravidelne kritizuje bývalý režim, v ktorom ste nemohli učiť na vysokej škole, ak ste kritizovali komunistických pohlavárov. A odrazu chlapci z denníka N s tým istým ideologickým odhodlaním používajú zhodou okolností na vlast ten istý argument ako stalinisti. Zbytok si môžete potom prečítať u nás na stránke alebo na facebookovej stránke Ľuboša Blahu. Čo vravieš na to, Ľubo? My ten termín používame, sú to liberálni fašisti, neoliberálni bolševici, liberofašisti a podobne. To je ten ich spôsob stranického diktátorského uvažovania. Blaha to vystihol, takisto nezáleží na tom, z akej je strany, vieme z akej je strany, komu vlastne prisluhuje, ale pokiaľ ide o túto konkrétnu problematiku a to, k čomu sa vyjadril, tak tie slová sú opodstatnené. V denníku N budú určovať, kto môže učiť na vysokej škole. Oni majú ten patent, no tak oni sú politbíro. To sa nemôžno čudovať. Politbíro, ktoré financuje ESET, ktorý si zarába v Rusku a zarába si v Spojených štátoch a všade kade. A oni sa hrajú na politbíro. Ako napísať si môžu, veď nemusíme súhlasiť s niekým, kto má odlišný názor. Na to sú argumenty, na to je. Ale hádam, nebudem určovať, či môže byť zamestnaný tam a tam, lebo on má odlišné názory ako ja. Pokiaľ vo svojej profesionálnej oblasti
odborník, tak nech si je na tom poste. Aha, potrebuje stranický preukaz denníka N. Asi áno, to je ich vízia. Oni budú nariekať nad demokraciou v Českej republike, nad tým, ako skončili voľby. A to je isté, či je to Sion týždeň, alebo denník neandertálcov, či je to hríb, alebo či je to šimečka. Oni sú tí bolševici najhoršieho, najhnusnejšieho typu z 50. rokov, pretože ešte aj v 70. a 80. rokoch boli súdruhovia, ktorým to myslelo. Ale oni sú úplne tá, by som povedal, tá bolševická lúza, ktorá je schopná ako zabíjať, odstraňovať, likvidovať, len preto, lebo nie je ich správny názor. Oni sa demaskujú každým týmto vyjadrením a tým svojim postojom. Ja ešte vždy žasnem, koľko ľudí je ochotných, a hlavne mladých. Možno práve preto, že mladých, pretože jednak ešte nemajú dostatok životných skúseností, ale nie je problém si naštudovať 50. roky aký bol komunizmus, alebo sovietský zväz, 20., 30. roky, stalinské čistky, marxistické režimy. To si nevedia naštudovať. Kritizujú pod vplyvom denníka N všetko, čo je ruské a čínske. Však nech sa pozrú na čínskych súdruhov, ktorí takisto majú v krajine kapitalizmus, trhový, ale pod vedením strany. To je to isté, čo Uderka a politbyro z denníka N. Oni budú určovať. Áno, bude trh, jasné, bude zábava, bude konzum, čo by nie, veď to je aj v Číne. Ale oni budú určovať, kto kde bude pracovať, kto si čo má myslieť, koho treba voliť a podobne. Čím sa lišia od tých, ktorých kritizujú? Ja len nechápem, že ešte mnoho ľudí im na to naletí. A tých, ktorí sa tvária, že sú vzdelaní. Ty nechápeš, lebo to sú intelektuálne založené ľudia, ktorí majú úplne iné myslenie ako ty alebo ja. A sú na úplne inej úrovni, aby aj oni chápali, ak počúvate. Ste úplne na inom leveli, než sme my. Hej? Tak asi vy viete prečo, alebo my nevieme. My čumíme, vieš, huba normálne, gamba v suteréne, a čumíš na neho a nechápeš. Ale mňa to zase neprekvapuje, pretože Pol Pot, diktatúra, ktorá bola v Kambodži, červený Kmery, Pol Pot, ktorý s Jeng Sanim vyvraždili tretinu národa, a študoval vo Francúzsku, ano, na univerzite, vzdelaný človek, rozhľadený v metropole, prišiel domov, zakázal čas, zakázal hodinky, zrušil intelektuálov, urobil všade ryžové polia a tretinu národa vyhladil. Ale veď študoval v Paríži. Tak si myslím, že asi vie lepšie, ako koho treba voliť a aký systém. Ako chcete niekoho z Bretonska, z vidieka francúzského, aby volil? No to hádam nie. Ale študovaný človek v Paríži, ten môže vyzabíjať tretinu národa. Včera večer vyšla na agentúre na Tastri správa. Včera večer bolo 31. januára, len aby ste vedeli, lebo to bude dôležité k tomu, že to vyšlo včera. Interpol varuje, do Európy priplávalo 50 džihadistov. Teraz, medzinárodná policajná organizácia Interpol koncom minulého roka varovala, že do Talianska preniklo na lodiach 50 predpokladaných bojovníkov teroristickej organizácie Islamský štát a pokúsia sa dostať do iných európskych krajín. A informoval o tom teda včera britský denník The Guardian, ktorý píše, že zoznam predpokladných džihadistov má k dispozícii. Zoznam vypracoval generálny sekretariat Interpolu a 29. novembra ho poslal talianskému ministerstvu vnútra, ktoré ho následne rozoslalo národným protiteroristickým agentúram v celej Európe, uvádza Guardian. Na zozname sú podľa neho iba tuniskí občania, z ktorých niektorí boli identifikovaní úradníkmi, keď dorazili do Talianska. Dokument uvádza ich krstné mená, priezviska a dátum narodenia. No a podľa odhadu OSN sa k Islamskému štátu v Sýrii a Iraku pridalo približne 5500 Tunisanov, čo je najviac zo všetkých krajín. No a po nedávnom rozdrvení kalifátu však panujú obavy, že bývalí bojovníci Islamského štátu sa môžu pokúsiť o útoky v Európe, poznamenal britský denník. Kokos, teplú vodu ste objavili. My sme to pred dvomi rokmi hovorili toto. Pred dvomi rokmi. A navyše, keď som dobre počul, to sú z Tuniska, tuniskí občania. V Tunisku je občianská vojna, je hladomor, sú etnické čistky. Čo nám to tu tárajú, že utekajú ľudia pred vojnou, pred utrpením a my, európsky xenofobní sadisti, im nechceme pomôcť. To, že je tam nízka životná úroveň,
to, že sú tam také pomery, aké sú, no tak celý svet sa nepresťahuje do Austrálie, do Kanady, do Spojených štátov, do Dánska, do Švédska. Myslím, tie krajiny, ktoré vždy figurujú v tých rebríčkoch, kde sú tie najlepšie podmienky. Áno, po celom svete sú problémy, sú krajiny, ktoré sú na tom horšie, lepšie, ale čo Tunisania, prečo by mali pred kým, pred čím utekať a my by sme im mali otvárať brány. Pretože doteraz sme hovorili vždy o Sýrčanoch, Afgáncoch, kde je vojna, zase kvôli komu a prečo, to sú ďalšie veci. Ale keď si spomínal, tu ide o tuniských občanov, Tunisania. No veď počkaj, ešte dokončím tú správu, ešte jeden odstavec, je to taký zaujímavý, že nemenovaný európsky predstaviteľ pôsobiaci v oblasti boja proti terorizmu pre Guardian uviedol, že Tunisania mohli priplávať na Sicíliu medzi júlom a októbrom 2017, a to na rybárskych lodiach alebo malých plavidlách, ktoré sa potom našli opustené na pláži. A teraz samozrejme, pokiaľ máš viac jak jednu fungujúcu mozgovú bunku, tak ťa napadne otázka, že a kde bol Frontex? A ja ti odpoviem hneď. Frontex bol pri líbyjskom pobreží a naberal bubušov. Takže takto to funguje v Európskej únii, v tej slávnej, lebo treba do jadra. Toto je to najlepšie. Vlastné hranice si nevieme ochrániť. Chodia si vlastné hranice ako si chcú. Nevedia. My nemáme flotilu námornú. Stredozemné krajiny a v rámci NATO, veď sú tam Taliani, sú tam Gréci, sú tam Španieli. S pomocou NATO, britských lodí, amerických, nech hermeticky uzavrú Stredozemné more. Aký problém? A tí, ktorých tam chcú loviť, tie mimovládky, ktoré, tak nech sú súdení, takisto odchytení za, dajme tomu, za ohrozovanie verejné, alebo podiel na pašovaní a podobne. Nech sú súdení, ich to prejde hneď, nech sú topené ich lode, áno. Na násilie sa odpoveda násilím. Tuniským fanatikom nebudete na brehu vysvetľovať, že sa majú integrovať, lebo sa vám na to vykašľú. Prišli na to, aby sa neintegrovali, ale prišli niečo ovládnuť. Pokiaľ mimovládky, ktoré ich zachraňujú, na tom spolupracujú, tak sa podieľajú na zločine. Takže sú zločinci. A kapacitu európske krajiny, ktoré majú svoje námorné flotily a my prispejeme prostriedkami na ochranu vonkajších hraníc, už keď má byť solidarita, nie na prijímanie ďalších a ďalších fanatikov a odlišných kultúr, ktoré tu vyvolajú občiansku vojnu. Nie, my prispejeme na ochranu hraníc a na fungovanie tých námorných flotil a tá kapacita v rámci NATO je obrovská, aby to Stredozemné more kontrolovali a dôsledne. No, čo máš ty nové, Lubo? Odviažem na to, čo sme mali minule v relácii a to tú informáciu máme aj na našej stránke. Poliaci sa neboja, poľský senát schválil návrh zákona, ktorý trestá pripisovanie akejkoľvek zodpovednosti za holokaust Poliakom. Ide o tie poľské koncentračné tábory, pričom to boli koncentračné tábory na území Poľska, ktoré boli zriadené nacisticky v Nemeckom, Treťou ríšou a tak ďalej. A napriek tomu, že ich kritizoval Izrael a Spojené štáty, prijali si ten návrh zákona, už aj senát, a čaká sa teda na podpis prezidenta, ale to tiež nebude problém. A odvážne vyjadrenie, ak mal aj námestník ministra spravodlivosti Patrik Jaki, musíme dať svetu jasný signál, že nedovolíme, aby bolo Poľsko naďalej urážané. A reakcia zo Spojených štátov je veľmi zaujímavá a podnetná, že táto legislatíva by mohla ohroziť slobodu prejavu a akademické rozpravy. Veľmi správne. Ako uviedlo americké ministerstvo zahraničných vecí, všetci musíme dbať na to, aby sme nebránili diskusii o holokauste. Krásne slova. Presne tak. Diskutujeme o holokauste. Nie, že dáme paragraf, že keď diskutuješ tak, ako si to ja neželám, tak je to popieranie asi neonacista. Tak potom o akej diskusii tu hovoríme? Nech napíšu zo State Departmentu z amerického ministerstva zahraničných vecí, nebude sa diskutovať o holokauste. Nedopustíme, aby sa diskutovalo o holokauste. Nie, oni napíšu, musíme dbať na to, aby sa nebranilo diskusii o holokauste s tým, aby Poľsko návrh zákona prehodnotilo. Uvidíme, či sa Poliaci dajú ďalej vydierať, pretože zase na druhej strane Poliaci sú veľký spojenec Spojených štátov, aj v rámci teda tejto V4. A
bude zaujímavé, že či si budú trvať na tomto svojom zákone. No, myslím si, že pokiaľ je tam vláda práva a spravodlivosti, tak si budú trvať. Ako náhle príde občianska platforma a liberálni fašisti, tak tí zatrhnú akúkoľvek diskusiu a keď im povedia z Izraela, zo Spojených štátov, aby urobili jeden kotrmelec dopredu a tri dozadu, tak oni to vďačne urobia aj s celým úradom vlády. Ale takých politikov poznáme aj u nás. No a pokiaľ ide o tú slobodnú diskusiu, nebraňme slobodnej diskusii a podobne, tak ako je to so slobodnou diskusiou v rámci Európy? Tomu sa venovala Judith Bergmanová. Je to švédska novinárka, právnička a politická analytička, ktorá píše pre Gatestone Institute a tvrdí, že Európska únia sa snaží v rámci boja proti dezinformáciám obmedzovať slobodu slova. Poukazuje na to, ako v októbri Európska komisia vlastne predstavila, v októbri minulého roku, predstavila svoje návrhy, ako bojovať proti fake news, falošným správam, s tým teda, že nejako nebude obmedzená sloboda prejavu a pluralita médií. Ale Bergmanová, švédska novinárka, tvrdí, že Európska komisia robí pravý opak. Podľa nej Európska únia sa usiluje o obmedzenie slobody slova a odstránenie plurality médií. A deje sa tak v rámci niekoľkých programov. Jedným z nich je program pre práva, rovnosť a občianstvo, ktorý sa snaží ovplyvňovať médiá, napríklad v tom, ako informujú o migrácii. Už v októbri minulého roku vznikla príručka, kde sú novinári poučovaní, ako by mali pristupovať k migrácii, islamu a samotným moslimom. Ďalej poukazuje Bergmanová na to, že Európska únia finančne podporuje kampaň Media Against Hate, ktorú spustila Európska federácia novinárov, Media proti nenávisti. Európska federácia novinárov, ktorá združuje zo 43 krajín 320 tisíc novinárov, s tým, že cieľom kampane je zlepšiť mediálne pokrytie migrácie, menšín a náboženstva. Potom je tam tá komisia, ktorú sme aj my spomínali, Európska komisia, ktorá menovala 39 odborníkov ako do zástupcov občianskej spoločnosti, sociálnych médií a podobných, ktorá sa teraz stretla 15. januára tohto roku, aby bola akýmsi poradenským orgánom pre Európsku komisiu. Judith Bergmanová poukazuje na to, že ale nikto nebol prizvaný okrem mediálneho mainstreamu, už keď chcú zastupovať sociálne médiá, spravodajské médiá a podobne. No a s tým, že tá tendencia je práve v tom našom jadre, v našom dávam do úvodzoviek, keď Macron plánuje navrhnúť nové zákony, ktoré by mali bojovať proti šíreniu dezinformácií, podobne ako v Nemecku, kde platí nový zákon. Takže podľa Bergmanovej, Európska únia sa usiluje o to, aby verejný priestor ovládol totalitarizmus. Ako nám to krásne súvisí s denníkom N, kto môže prednášať? Nejde o Chmelára. Chmelárove názory a Chmelár, takisto nie som jeho stupenec ani obdivovateľ, častokrát výstižne povie určité veci, ale viem, čo všetko sa nastvaralo od 90. rokov a tiež ho považujem za fiat alternatívu. Ale v súvislosti s denníkom Neandertalcov a s tým, čo povedal bývalý black metalista Blaha, toho času poslanec za sociálnu demokraciu, to všetko je opodstatnené. Áno, oni ten totalitarizmus sa snažia vnášať. Ale ich vzorom sú Spojené štáty. Fajn, v Spojených štátoch je mnoho pekných vecí, mnoho negatívnych vecí a my sme už zažili na večné časy a nikdy inak. Ja som tu už spomínal izraelsko-amerického novinára a spisovateľa, keby nás chcel niekto pozorievať z antisemitizmu, nemôže, pretože pokiaľ tu nejde o príslušnosť našej obci, ale ako sa tí ľudia správajú, ako sa vyjadrujú a čo robia. Aj on, napríklad tento izraelsko-americký novinár a spisovateľ Tuvia Tenenbaum, sa považuje za politicky nekorektného. On dokonca ušiel z Izraela, pretože bol v ortodoxnej rodine. Jeho otec bol rabín, on mal byť rabín a podobne, ale nepáčil sa mu ten spôsob života. Takže ušiel do Spojených štátov, napísal viacero kníh. Jedna z takých známych je práve z jeho cesty po Spojených štátoch, keď chodí po Spojených štátoch krížom krážom a rozpráva sa s bezdomovcami, ropnými magnátmi, indiánmi, černochmi, židmi, bielými aktivistami. A jednoducho sa ich len pýta, že čo si myslí, čo si myslia, a na základe toho napísal teda knihu týchto svojich skúseností. A on sám, ja som hovoril viacero veci, ale toto je také čerstvé z rozhovoru,
pre český reflex, ale sú to zaujímavé myšlienky, ktoré stoja za to, keď Tenenbaum, teda izraelsko-americký spisovateľ, hovorí o tom, že musím súhlasiť s tým, že americké médiá zlyhali. CNN, Wall Street Journal, pamätáte sa, ako denník New York Times písal, že Trump má 9% šancu na úspech a potom sa všetci divili. A prečo? Ja vám hneď poviem prečo. Pretože médiá všeobecne žijú v obrovských a nepriedušných sociálnych bublinách. Všade na svete. Nielen v Amerike, to vidíme aj u nás. Tak ako hovorí Tenenbaum, všade na svete. A definuje prestitútov veľmi výstižne, on nepoužíva tento termín, ale ako ich definuje. V súčasných západných médiách, môžeme povedať, že aj u nás, sú novinári viac aktivisti ako žurnalisti. Keď v tom budú pokračovať, bude s novinárčinou čoskoro koniec. Žijeme ducha doby, ktorá je programovaná elitami západnej spoločnosti. Fungujeme na balíku dohôd. Podpora homosexuálnych svadieb, špeciálne toalety pre občanov transgenderu, kampane proti zbraniam, viera v klimatické zmeny a propalestínsky postoj. No to je, dovolím si oponovať tu posledné, že propalestínsky postoj, ale nechajme ho, je to jeho citát. Nič z toho, ale ľudia, ničomu z toho, ale ľudia neveria. Čiže toto je reálny obraz na základe jeho skúsenosti. A ešte jeden moment, keď sa neustále bavíme o slobode prejavu a hodnotách a podobne. Keď prešiel teda tie Spojené štáty a hlavne sa pýtal, čo na svojej krajine považujú Američania za výnimočné. A väčšina vždy povedala osobnú voľnosť a slobodu. Ale potom vám neprezradia, prečo a koho volili v posledných voľbách. Niekto sa dokonca pri takejto otázke aj urazí. Je to skôr strach, v čom žijú, nie sloboda. Takže toto sú výstižné. To nie je prednáška v rámci nejakej katedry žurnalistiky, ale presne, čo to hovoríte o slobode, keď sa bojíte povedať, že koho ste volili. Lebo keď poviete Trumpa, tak vám jedni budú rozbíjať hlavu. Keď sa budete oháňať nejakými liberálmi a demokratmi, tak vám niekto iný môže zase naložiť. A hovoríte tu o slobode. Tam bolo ešte také paradoxné, keď sa nejakého motorkára pýtal, že čo je sloboda. No to, že na motorke sa môže prevážať po cestách. No a na to on hovorí, ale však aj v Iraku sa môžeš slobodne po cestách prevážať. Jasné, že ti niečo hrozí, ale symbol, že si sadnem na motorku a teraz môžem prejsť po nejakej ceste, toto znamená slobodu v krajine. No, on to teda dal do tej roviny, že pozrite sa, čo stvárajú médiá, jak je naprogramovaný súhlas spoločenský a v podstate aj tak máte strach, tak o akej slobode tu chcete hovoriť. Čiže toto je v súvislosti teda s mediálnou scénou a v súvislosti s realitou, ktorú nám z času na čas aj mainstream pripustí. A to sú teraz udalosti v nemeckom meste Cottbus. Slovenský historický názov, aj Česi to používajú, je Chotebus, pretože zo začiatku sa tam síce usadzovali germanské kmene, potom prišli slovanské kmene a sú tam lužickí Srbi od 8. storočia. A od 49. to mesto patrilo ako v rámci NDR, lebo k tomu sa blížime, to je blízko hranic s Polskom. A to bolo pokojné mestečko, no 100 000 obyvateľov má Cottbus, mesto. A tu žili Nemci aj s príslušníkmi menšiny lužických Srbov. Nebol problém. Zrazu je tu radikalizmus. Prečo? Pretože spolková vláda sa rozhodla do Brandenburského mesta, to je spolková krajina Brandenbursko, posielať tisíce sýrskych, afgánskych a ďalších utečencov. Rozputalo sa to tým, že dvaja sýrskí chlapci, okolo 15-16, pobodali miestneho Nemca. V reakcii prišiel útok nemeckých patriotov na ubytovňu Afgáncov. No a už potom dochádzalo ku všelijakým zrážkam a pitkám na nože a podobne. A v reakcii na to, až keď takéto niečo vypuklo, tak konečne sa spametali, a nie súdruhovia VNDR, ale demokrati v Nemeckej spolkovej republike, a zastavili konečne ďalšie príjmanie migrantov. V uliciach pribudli policajti, nainštalované sú bezpečnostné kamery a podobne. A miestni sa sťažujú, že sa už v meste necítia bezpečne, hlavne v noci, a k tým konfliktom dochádza pred nákupným strediskom v centre mesta. Zrejme imigranti majú tú tendenciu navštevovať tie najvychýrenejšie nákupné strediska, tam, kde sa najviac ľudí koncentruje,
možno, že sa tu tak integrovať, že sa pozerajú, ak sú oblečení, ak sa správajú, čo nakupujú, asi tak, lebo to je také typické pred tými nákupnými centrami. To je podobný problém ako u nás, keď si prejdete železničné stanice, tak máte dojem, že cigáni sú najscenstovanejšie etnikum, lebo na železničných staniciach sa vždy koncentrovali. Neviem, či cestujú niekam, kam sa presúvajú, alebo obdivujú krásy Slovenska, ale ktorékoľvek mesto, centrum na hlavnej stanici. Prečo? Asi. No, takže tieto problémy, ktoré má Kotbus alebo Chotebus, nielenže majú vysokú nezamestnanosť, nielenže tam idú zavrieť miestnu uholnú elektráreň, príde o robotu ďalších 8000 ľudí, tak ešte ich zasobia týmito prisťahovalcami. No a samozrejme, že tie problémy sa napáľujú a vznikajú. V 100-tisícovom meste je 8000 cudzincov, z nich 3400 utečencov, väčšina je zo Sýrie. A jednoducho za 2 roky sa podiel cudzencov zvýšil z 2% na 8,5%. Takže tieto opatrenia sa teraz uskutočňujú, až keď regionálna vláda v Brandenbursku dvakrát žiadala, že Cottbus nezvládne toľko migrantov. A navyše Cottbus je zadlžený 240 miliónov eur, a s tým, že tá starostlivosť o nich takisto stojí peniaze. Až kým nedošlo k takýmto konfliktom, tak si povedzme, že či je toto zodpovedná vláda. Navyše teraz, keď sme naznačili, že CDU, CSU a SPD budú kolaborantskou nemeckou vládou, tak už sa to prejavuje, pretože títo kresťanskí demokrati a kresťanská sociálna únia aj sociálni demokrati našli zhodu na zlučovanie rodín utečencov s doplnkovou ochranou. Takže od augusta tohto roku podľa serveru Spiegel Online a ďalších médií do Nemecka bude môcť prichádzať až 1000 rodinných príslušníkov týchto migrantov mesačne. A navyše SPD presadila opatrenie, ktoré má uľahčiť zlučovanie rodín v zložitej humanitárnej situácii. Takže vlani do konca novembra touto cestou do Spolkovej republiky prišlo 85000 rodinných príslušníkov utečencov a odhaduje sa, že za ľuďmi s doplnkovou ochranou by do Nemecka mohli celkovo doraziť desiatky tisíc najbližších príbuzných. Tak tomu sa hovorí, že to je skutočne uvažujúca vláda, že to, čo sa deje v Cottbuse, až začne horieť celé Nemecko, tak potom sa budú čudovať za spolupráce zelených, Die Linke a slniečkárov. A tu vidieť aj ten rozdiel medzi Vesy a Osy, teda západný a východný, keďže toto je bývalé NDR, Cottbus. Tam ešte nestratili východní Nemci súdnosť, pretože západní už multikulty vlastne tak zdegenerovali, že nie sú schopní sa ani brániť. A tá druhá strana to vníma ako svoje víťazstvo. Tak, vítajte do ďalšej časti informačnej vojny. Ľubo, poprosím ťa len, keby si chvíľku vydržal, ja som to musel riešiť teraz technické veci a budú sa musieť riešiť asi v priebehu dneskačka. Naďalej stáva sa, že linka je zahltená, že je pripojených, veľmi veľa vás počúva a už mi to naskákali e-maily a SMS-ky chodia, neviem čo. Ja som sa pokúšal sa pripojiť a nevedel som sa. Ak to nestihnete pred tou 8, tak je problém. Ale jedna rada, ak máte takýto problém, že sa neviete pripojiť do budúcna, keď počúvate napríklad teraz z archívu, tak od toho tam máme tie linky, aplikácia Rádia SK, ale hlavne TuneIn. Keď pôjdete na TuneIn, vždy, každý deň, čo dávame vlastne tie avíza na relácie, tak tam je ten link. Tak choďte prosím vás na TuneIn. On od nás bere len jeden stream, ten TuneIn, ale môžete sa ďalšie desiatky tisíc k ním napojiť. Predsa majú iné servere, než máme my, tak len toľko k tým technickým veciam a všetkým, ktorí sa už nevedeli pripojiť, tak sa naozaj ospravedlňujem. Ale do budúcna používate TuneIn, to je vlastne taká rozbočka od nás a tam 100 tisíc sa môžete ísť, takže tam by absolútne problém nemal byť. Dobre, Ľubo, poďme sa pozrieť teda do Davosu. Mali sme tam zase pekné svetové ekonomické fórum a prišiel Švarc a čo porozprával nám. No my sme mu nepekne, sme ho nazvali špekulant a intrigán, nie nepekne, výstižne, ako perlil na Svetovom ekonomickom fóre. On ti má taký zvláštny status, že na tom Svetovom ekonomickom fóre v Davose
A on si to pochvaľoval, keď mal ten svoj prejav, že sa to už stalo každoročnou tradíciou, že predkladá akúsi správu o súčasnom stave sveta. Dobrák, filantrop, jasné, že... Malý boh, tak ako no, sa on považuje, no, sám seba. Americký prezident podáva správu o stave únie a Soros, Šoroš, Švarc, George, on podáva správu o súčasnom stave sveta, ano. Stvoriteľ. No a dokonca teda, že je toľko tých problémov na tom svete, že pôvodne plánoval, že bude rečniť len pol hodinu a rečnil hodinu, pretože tie problémy, ktorým čelíme, sú také vážne. Ja sa len vrátim teda k samotnej osobe, lebo jasne, mnohým je známy Šoroš a keď si všimnete, tá druhá strana, tí otroci systému a mainstreamoví prostitúti, tí sa z toho vysmievajú, čo to máte stále s tým Šorošom, čo všetkých platí Šoroš a tak ďalej, keď on takýto dobrák, on tú otvorenú spoločnosť a týchto humanistov z tých mimovládok podporuje, tak ja len dám do kontrastu, čo to je filantrop a dobrák. Keď mi v Šimečkách, keď sa v jednej besede otvorene hovoril o tom, aký on je hrdý, že je s ním kamarát, s týmto Šorošom, a on sa tým hrdil, že teda takéhoto kamaráta, filantropa má, ja by som sa hanbil. Ja by som sa hanbil, on sa nehanbí, ja len uvediem príklad, že čo ja považujem za filantropa. Minule som spomínal v rámci Mianmarska ako človek, ktorý zakladá školy pre deti, aby mohli chodiť do škôl, lebo rodičia na to ani nemajú, že aby mohli chodiť do škôl a stravu a podobne. On zaklada taký systém škôl, aby mohol aspoň nech sa čítať a písať naučia, aspoň základné vzdelanie nech dostanú z tých roľníckych rodín, kde na to buď nie je čas alebo prostriedky. To je filantropia. A iná filantropia do Spojených štátov, keď sa Šimečka kamaráti so Šorošom a je celý na to hrdý. Ja by som sa skôr s kamarátil len uvediem ako príklad Justin James Watt, určite vám to nič nehovorí, ten, kto nesleduje americký futbal. Je to hráč amerického futbalu, ktorý hrá v defenzíve, teda v obrane za Houston, Texas. Je to človek, ktorý hrá futbal, nezachraňuje svet, ale to sú ľudia, ktorí zarábajú milióny vzhľadom na to, čo to je tento biznis. Ale on si napríklad ako hráč futbalu mohol by, čo aj môže, striedať auta, výlety, frajerky a ja neviem čo všetko. Dať si účes a dať si, ja neviem čo, jak sme zvyknutí u týchto viac menej mnohých obmedzených futbalistov. On si založil napríklad nadáciu a charitatívne podporuje deti, ktoré skončia po škole a teraz, aby sa uplatnili v praxi. Z rôznych komunít deti, ktoré teda sa buď v športe alebo v inej oblasti, ale po škole, aby sa nestali súčasťou ulice. Tá jeho nadácia má také moto: veľký sen, ťažká práca. Od 2010, odkedy spustil túto nadáciu, sa nazbieralo vyše milióna dolárov a prispieva na školy rôzne, a nie len v Texase, ale vo Wisconsine, v Alabame, v Illinois, v Kalifornii a tak ďalej, kde dotuje tieto veci. Ale iná vec, ktorá túto nadáciu má. Teraz, keď bol veľký hurikán Harvey a postihol štát Texas, to bolo v lani, na prelome leta, na august, september, a zomrelo tam desiatky ľudí, 47 ľudí, škody boli za 180 miliónov dolárov a za ostatných 50 rokov niečo také Texas nezažil a Houston teda. A on založil nadáciu, kde sa rátalo s tým, že keď sa vyzbiera 200 000 dolárov, bude dobre. Tým, že je teda známa... To bol jeho cieľ, tých 200 000 bol cieľ, no. Pôvodne. Áno, bol cieľ. Vyšplhalo sa to na 37 miliónov. 200 000 darcov. Tie peniaze idú na to, aby sa postavili domovy, hlavne pre Houstonia v okolí, aby sa postavili znovu domy, ktoré boli zrúcané, aby sa renovovali centra pre deti, aby sa poskytovali potraviny a poskytovala sa zdravotná starostlivosť tým, ktorých postihol najviac tento hurikán Harvey v Houstonia a v okolitých oblastiach. To je futbalista, ktorý zarába milióny a robí takéto akcie. To je filantropia. Čo robí Šoroš, Švarc? Ja zachraňuje svet otvorenou spoločnosťou. To je tak do kontrastu. Keby som si mal vybrať, či so Šorošom alebo Šimečkom, tak radšej JJ Wattom, hoci je to teda jednoduchý chlapec a futbalista. A teraz sa vrátime k Šorošovi, ktorého trápi celá spoločnosť, pretože nie sú to zbytočné reči, že keď chcete zmeniť spoločnosť, zmente seba. A keď chcete robiť nejaké zmeny, začnite od svojho bezprostredného okolia. Takže tak, ako keď chlapec v Houstone začne a má na to prostriedky pomáhať ľuďom, ktorí sú v Houstone alebo v okolí, ako v súvislosti s tými školami. Ale tuto
špekulant, podvodník, klamár a parazit celosvetového významu, by rád určoval chod sveta, preto prednáša správu o súčasnom stave sveta. No a tými témami bola otvorená spoločnosť, no veď jasne, vtedy nastáva raj všade na svete. Putin ako hrozba, Trump, ktorého tiež treba odstaviť od moci, aj tie spoločnosti, ktoré majú monopol, lebo on nezastupuje ľudí, ktorí chcú mať monopol na riadenie sveta. Kryptomeny mu prekážajú Bitcoin, sociálne siete. No veď áno, lebo však keď máme pod kontrolou všelijaké Sion týždňa, denníky neandertalcov a smeti a podobne, tak prečo by niekto mal právo na sociálnych sieťach niečomu neveriť a vyjadrovať iné názory? Politické strany v Nemecku, čo má robiť CDU a CSU? Tento spasiteľ celosvetový sa takto teda vyjadruje k týmto veciam a s tým teda, že aké veľké problémy vážne máme na svete a v Davose si teda reční. Nečudo tie témy, ktoré tam zazneli, otvorená spoločnosť, Putin, Trump, kryptomeny, sociálne siete, politické strany. No mal by to rád všetko niekto pod kontrolou. Teda tento dobrák a filantrop, pochopiteľne. Dobrák a filantrop. Respektíve ako bábka, ktorá lobuje v záujme Rothschildovcov. Kto chce Rothschildovcov v anglickom svete, vo francúzskom, frankofónnom Rothschildovcov. Ale uvedieme v tejto súvislosti, lebo ono to už tak vyzerá, že to je tak sprofanovaná bábka, že o čom sa háda jeden druhý tábor a stále ho vyťahuje. No je to dôležité v tom, ako vidíme, keď v Davose táto postavička má hovoriť o stave sveta, rozdávať rozumy a u nás ťažkí intelektuáni v televízii ho budú citovať alebo v iných médiách budú sa tváriť, že to sú zdroje informácií, to sú kamaráti. William Engdahl je americko-nemecký historik, odborník v ekonomike a novinár na voľnej nohe, napísal knihu Storočie vojny, anglo-americká ropná politika, nový svetový poriadok, prispieva na rôzne stránky, napríklad Centrum pre výskum globalizácie, to je medzinárodné centrum registrované v Kanade, pre Rusku, internetovú stránku New Eastern Outlook, alebo pre sieť Voltaire Network, alebo pre magazíny ako Asia Times. Fundovaný človek, ktorý dlhé roky sa pohybuje v tejto oblasti. A on teda uvádza v súvislosti s touto osobou, Šorošové spojenie s ultratajnými medzinárodnými finančnými kruhmi Rothschildovcov nie je len obyčajné či náhodné bankové spojenie. Mimoriadny úspech, ktorý Šoroš na vysokorizikových finančných trhoch má, sa nedá jednoducho vysvetliť hráčským šťastím. Šoroš má prístup k informačným kanálom, vládnym i súkromným. Od konca druhej svetovej vojny sa rodina Rothschildovcov snaží okolo seba šíriť auru bezvýznamnosti. A za touto aurou sa skrýva jedna z najmocnejších finančných skupín sveta. Rothschildovci miňajú mnoho peňazí na pestovanie obrazu bohatej aristokratickej rodiny, kde jeden miluje francúzske vína a druhý sa zaoberá charitatívnymi nadáciami. U nás bol tiež bol taký časopis, no mesačník bol súčasťou hospodárskych novín, kde pol čísla bolo venované Rothschildovcov s tým, aké kvalitné vína pestujú. Takže toto je ten imidž, ale nič ďalej, že čím sa zaoberá tento finančný spolok, rodina, klan. No a Engdahl pokračuje. Soros bol identifikovaný ako predstaviteľ Rothschildovskej bankárskej rodiny. Pochopiteľne ani on, ani Rothschildovci nechcú, aby bol tento fakt verejne známy, preto musia pevne pútať k jeho priateľom v London City, na britskom ministerstve zahraničných vecí, v štáte Izrael a k jeho mocným priateľom v americkej administratíve zostať skryté. Soros špekuluje na svetových finančných trhoch prostredníctvom svojej tajnej, ale teda špekuloval, prostredníctvom svojej tajnej offshore spoločnosti Quantum Fund NV, súkromného investičného fondu. A teraz príde to prepojenie. Medzi členmi správnej rady Quantum Fund sa nachádzal Richard Katz, zároveň je hlavou Rothschildovskej Italia SPA v Miláne a taktiež v dozornej rade komerčnej banky NM Rothschild Sons v Londýne. Ďalším členom rady je Neil Staub. Ten je partnerom londýnskej investičnej skupiny St. James Place Capital, ktorá medzi svojich hlavných partnerov ráta Lorda Rothschilda. Častým Sorosovým partnerom v niekoľkých špekuláciách, predovšetkým vo zvyšovaní kvót zlata, bol Sir James Goldsmith, príbuzný Rothschildovskej dynastie. V správnej rade Quantum sú aj hlavy niekoľko vysokodiskrétnych švajčiarskych súkromných bank, pomáhajúcich zločineckému syndikátu v praní špinavých peňazí z predaja zbraní a narkotik. To je spolok, kde táto figurka
nás presvieča, ako ho trápi osud sveta. A v tom Davose rečnil o tom, že súčasný moment dejín je dosť bolestivý. A že otvorené spoločnosti sú v kríze a na vzostupe sú rôzne formy diktatúra mafiánskych štátov, ktorých príkladom je, no čo budete koľkokrát hádať, je vždy univerzálna odpoveď Putinovo Rusko. Ale prichádza aj k Trumpovi. V Spojených štátoch by chcel prezident Trump tiež zaviesť mafiánsky štát, ale nemôže, pretože mu to nedovolí ústava, iné inštitúcie a živá občianska spoločnosť. Tento špekulant, intrigant, klamár a parazit má drzosť hovoriť o akejsi ústave, na ktorú zvysoka kašle v iných krajinách, keď nie sú jeho nohsledi, nie sú pri moci, na nejaké inštitúcie. A živá občianska spoločnosť je čo? To je občianska spoločnosť, ktorá keď má jeho zámery, tak vtedy je živá a zaslúži si aktivitu. Pokiaľ nemá, tak je zbytočná. A pokračuje ďalej a priznáva sa, či sa nám to páči alebo nie, moje nadácie, väčšina našich stážistov i ja bojujeme proti presile a ochraňujeme demokratické výdobytky minulosti. Vždy finančné skupiny, švajčiarske banky, ako sme videli v prepojení na Švarca, si myslím, že im vždy išlo o demokraciu. Dúfam, že to sa nedá ani poprieť, ani vyvrátiť. Takže toto sú tí bojovníci za demokratické výdobytky a teraz konštatuje Györgyi Schwarz, že jeho nadácie sa zvykli zameriavať na tzv. Rozvíjajúci sa svet, ale dnes je otvorená spoločnosť ohrozená v Spojených štátoch a v Európe. Preto míňame viac ako polovicu rozpočtu v týchto krajinách, bližších krajinách, teda už nie tretí svet, ale nepotrebuje už. Ale už mali ten dojem, že to majú všetko pevne v rukách. Tak to vyzeralo. Ex-premiérka Zradičová, názorná ukážka, verne slúžiaca Open Society a takíto ľudia, keď boli pri moci. A zrazu sa nám to rúca, ako si v tej Európe. Tie Spojené štáty sú špecifikum, aké sú, samozrejme. No a teraz je z toho nešťastný, lebo je ohrozená história. Čím? Tým, že taký ako on, ako zástupné figurky určitých silnejších klanov nebudú mať vplyv na chod v daných krajinách, na riadenie spoločnosti, na rozmýšľanie ľudí. No a narieka nám tuto Györgyi, že ochrana demokratických výdobytkov minulosti nestačí. Musíme chrániť hodnoty otvorenej spoločnosti, aby lepšie odolávali budúcim útokom. Takže on teraz rozdeľuje spoločnosť, lebo väčšinou oni stmelovali spoločnosť, pochopiteľne. A teraz zrazu hovorí o nepriateľoch, o tom, že každá generácia musí potvrdiť svoje odhodlanie, udržať otvorenú spoločnosť nažive. No, neviem, boli tu rôzni revolucionári. Che Guevara nadchýnal mladých ľudí v 60. rokoch, bol symbolom revolty. Dnes ho síce mnohí nosia na tričkách, ale ani nevedia poriadne o jeho živote a niektorí ho vnímajú ideologicky, niektorí ako komerčnú značku a podobne. No ale Soros sa zdá, že je nový revolucionár, pretože záleží mu, ako vidno, na ďalšej generácii, ktorá musí pritvrdiť, musí bojovať proti nepriateľom a udržiavať otvorenú spoločnosť. No máme tu ďalšiu ideológiu. A najlepšou obranou je principiálny protiútok, hovorí Schwarz, Soros, Soros. A napríklad nepriatelia, ktorí sú proti tejto jeho ideálnej spoločnosti, v ktorom sa majú tí jeho predstavitelia, tí propagátori otvorenej spoločnosti ako prasce v žite, ale sú demokrati, pochopiteľne, myslia na všetkých ostatných aj na osud sveta, tak ako negatívny príklad uvádza Maďarsko. Pochopiteľne, pretože tam otvorene, ako na vládnej úrovni sa hovorí, čo je to za parazitickú kreatúru, zatiaľ čo inde si to nedovolia z takej oficiálnej pozície. Takže jasné, že Maďarsko je prvoradým cieľom, ktorý treba zlomiť v tomto vnímaní. A ako uviedol v tom svojom prejave, cieľom nadácií, jeho nezišných nadácií, je obrana otvorených spoločností pred ich nepriateľmi. Vytváranie tlaku na vlády, aby sa správali zodpovedne a podpora kritického myslenia. No, tlak na vlády sa vytvára, to je pravda. Neviem, či by sa správali zodpovedne. Tlak na vlády, aby tie, ktoré nevyhovujú, padli, aby tam boli jeho figurky. Vtedy je tá vláda úplne v poriadku. Ako vidno, aj výsledky takých vlád dokazujú, ako to tí jeho politici myslia nezištne s celou krajinou, s celým štátom alebo s celým národom. A dokonca
práve preto, jak ty si ho na začiatku nazval Mesiáš, Stvoriteľ, ja neviem ešte, ako by sa to dal... Nie, ja som ho nenazval, on si to o sebe myslí. Pozor, to je veľký rozdiel. Ja ho za to nepovažujem, ale on má, on sa priznal verejne, že má taký proste komplex, má, taký má pocit. Pretože teraz, aj keď rečnil v tom Davose, tak povedal, že v stávke nie je len prežitie otvorenej spoločnosti, ale prežitie celej našej civilizácie. Čiže jeho otvorená spoločnosť, tie jeho spolky, od toho závisí osud civilizácie. Lebo, ale treba jeho... pripomenúť jednu vec, že to, čo on a títo jeho bolševickí poskoci prinášajú alebo sa snažia zaviesť, nie je naša civilizácia. Toto nie je naša civilizácia. To ani nie je civilizácia. To je ich projekt na ovládnutie ostatných ľudí. A s tým spája osud sveta. Myslím si, že bez jeho otvorenej spoločnosti by bolo na tomto svete podstatne lepšie. A bez takých figúrok, ale on je figurka, keď nebude on, bude niekto iný. Rothschildovci to majú na staročia, celé tie svoje rodinné klany od Waterloo až po dnešok to majú pekne rozplanované. No a táto figurka, ktorá sa podielala na arizácii majetku vlastných súkmeňovcov a na okradaní, sa je jednoducho použiteľná figurka. Ešte nám tu bude niekto rečniť, že to je neškodný starček alebo dobrák a podobne. Takže tomu môže skutočne naletieť len niekto, kto nechápem. Ľudia, ktorí žijú v hlavnom meste, majú vysoké vzdelanie, ako to, že tomu naletia. Lebo ostatní sme hlupáci, nám sa nečudujem. Ale títo najviac vzdelaní a najbystrejší, najrozumnejší, vyvolení na vládnutie, že nechápu, čo je toto za postavičku. Alebo sú na rovnakej úrovni. No a Soros teda dokonca to si podal otvorenú spoločnosť, Európu, ako treba bojovať. A to jediné, čo tam také rozumné zaznelo, to v súvislosti so Severnou Koreou, že nie je dobrá tá konfrontácia, že treba pochopiť, že nemožno silovo riešiť Severnú Kóreu, pretože Severná Kórea sa stáva jadrovou mocnosťou. A naopak treba rozumnú stratégiu, to znamená, že spolupracovať hlavne s Čínou. To bol jediný ten reálny moment, keď to, čo aj my tvrdíme, bez Číny by nebola Severná Kórea, pretože jedine Peking má účinné paky, ktoré použije proti Severnej Kórei. Ale pokiaľ cez Severnú Kóreu chcú Američania testovať Čínu a podobne, tak to nikam nevedie. A mali by sa dohodnúť aj na tom, teda, aby to jadrové nebezpečenstvo nebolo. Ale typicky princíp cukru a biča, ako navrhuje aj Soros, aspoň vidno, ako uvažuje, dosiahnuť spoluprácu medzi Čínou a Spojenými štátmi a aby toto spojenectvo bolo schopné čeliť Severnej Koreji prostredníctvom politiky cukru a biča. Bič by sa dal použiť na to, aby krajinu prinútili sadnúť si k rokovaciemu stolu a cukor na to, aby ju odmenil za ukončenie ďalšieho vývoja jadrových zbraní. Toto malo aspoň aké také jadro racionálne. Pokiaľ ide o Spojené štáty, tam chce udržať systém dvoch strán. Zaujímavé, prečo práve systém? No, lebo vieme, aký je medzi nimi veľký rozdiel. Takže systém dvoch strán, ale otvorene sa priznáva, že demokratickú stranu, silnú demokratickú stranu, víťazstvo demokratov, veď podporoval Clintonovu, a urobiť také opatrenia, ktoré si funkčný systém dvoch strán bude vyžadovať. Čiže žiadna výrazná zmena nie. Budú demokrati, ktorých financuje on, a tí budú mať rozhodujúce slovo. A už sa tešia, v 2020 už budú zase demokrati pri moci. A prekáža mu Bitcoin, pretože kryptomeny a podobne, podľa neho to je vidina rýchleho zárobku, a ktorý sa značí lákať už aj bežných používateľov a technologických lajkov. Vidina rýchleho zárobku, takto morálne založený človek sa zaoberá tým, že... No on už rýchlo zarobil, ostatní nemôžu. Asi nie, tak. Nie. Čiže to je bublina, ktorá je založená na určitom druhu nepochopenia, a to nie je stabilné úložisko hodnoty, pretože to sú špekulácie, a no on má čo hovoriť o špekuláciách. To problematika Bitcoinu, to je zase ďalšia kapitola, ale v súvislosti so Sorosom, ktorý bude hovoriť o špekuláciách a o bubline a podobne, záchranca životnej úrovne väčšiny ľudí na svete, tak je to skutočne ako smiešné. No a najväčšia perlička je, že ešte aj Nemecku odporúča, asi by mala Merkelová nepýtať voličov, no ale má voličov, ktorí ju volia, pretože on navrhoval reformu stranických systémov v Európe. Hovorím, Mesiáš, spasiteľ, vodca planety, ktorý navrhuje napríklad aj, kritizuje kresťansko-sociálnu úniu, pretože pod vplyvom AFD sa výrazne posunula vpravo, ale tým pádom je medzi CSU a CDU
podľa neho neprekonateľná priekopa, takže nemecký stranický systém bude do značnej miery nefunkčný, kým sa CDU a CSU nerozdelia. To je jeho názor. Takže on rozhoduje o svete, rozhoduje o reforme stranickej v Nemecku, o stranickom systéme v Spojených štátoch. Takže ako vidno, samozvaný spasiteľ sveta je tu, mnoho toho natáral, ale myslím si, že áno, stoja tie jeho slova za pozornosť, aby sme vnímali, čo to sú za plány, čo odporúča, pretože to má svoj práve opačný význam. Tak vítajte do druhej hodinky dnešnej informačnej vojny. Túto časť budeme venovať britskému politikovi, mnohí ste o ňom počuli, mnohí asi nie, ktorý sa volal John Enoch Powell, narodený 16. júna roku 1912, zomrel 8. februára 1998. Bol to britský politik, ktorý slúžil v britskej politike za konzervatívnu stranu, bol členom parlamentu od 50. do 74. a potom v Severnom Írsku v Ulster Unionist strane bol od roku 1974 do 1987, bol aj ministrom zdravotníctva od roku 1960 do roku 1963. Ale o čom sa budeme baviť, o čom vám Ľubo porozpráva, je jeho reč, ktorú predniesol v Birminghame v tom konzervatívnom politickom centre 20. apríla. Aký pekný dátum pre slnečkárov, 20. apríla roku 1968. A je všeobecne známa táto reč ako rieky krvi. Pripadlo. Už teraz ťa počujeme. Áno, takže Enoch Powell, to je to, čo sme hovorili na začiatku. Šoroša pozná každý, hej. Množstvo filantropov ani nepoznáme, ani nevieme. O politikoch rôznych sa bavíme. A tak ako Noro spomínal, Enocha Powella mal teda bohatú politickú minulosť, ale v 68. tá reč, ktorá tu bola spomínaná v Birminghame, v 68. a potom mal ďalšiu v 77. v Manchestri, v tých rokoch už presne popisoval, čo nastane. Už vtedy boli také rizikové faktory v rámci Británie a to prichádzali prisťahovalci z Commonwealthu postupne do Británie a získavali určité práva, boli prijímané zákony. Úplne to pripomína súčasnosť. On varoval pred tým, čo sa stane, ale jasné, že bola proti nemu kampaň. Len už, ako si aj uvádzal, čím všetkým prešiel, ja len uvediem v súvislosti s tým, ako sú informácie, boli aj o voľbách, či to bolo v Nemecku, alebo či to bol Macron, alebo či to bol v Českej republike, keď neustále tento tábor nadutých neoliberálnych fašistov podceňuje, uráža celé národy, celé skupiny voličov a oháňa sa nejakým vzdelaním a poznaním. Treba uviesť, že Enoch Powell získal vysokoškolské vzdelanie na University of Cambridge, Cambridgeskej univerzite. Vo veku 25 rokov bol vymenovaný za profesora gréčtiny na Sydney University. Počas druhej svetovej vojny bojoval v Severnej Afrike a na konci vojny bol najmladším brigádnym generálom v britskej armáde. Bol tým spomínaným ministrom zdravotníctva, bol v tieňovej vláde ministrom obrany a mal ten prejav v Birminghame, ten jeho najznámejší prejav, a to bolo 20. apríla 68. A práve preto, že to bolo na deň výročia Hitlerových narodenín, tak sa chytili odporcovia tohto nešťastného dátumu a využili to proti nemu. A na druhý deň po tomto prihovore bol vylúčený z tieňovej vlády. On, ten prejav je známy pod názvom potoky rieky krvi. Tak, rieky krvi. To je citát grécky, dostaneme sa k tomu, prečo to povedal. Ale ten samotný prejav ani nebolo imigrácii, ale vtedy laboristická vláda navrhovala antidiskriminačnú legislatívu, ktorá vlastne kriminalizovala podľa nich rasové predsudky v určitých oblastiach života. A Powell označil túto legislatívu, že bola uražajúca a nemorálna, ale okamžite sa teda do neho pustili, že to bolo v ten deň a podobne. On už totiž to v 70. rokoch vystupoval aj proti európskej integrácii a jeho odporcovia ho nazývali rasista, ultrapravičiar, protofašista a podobne. Pričom ťažko to mohlo tomu zodpovedať, pretože on bol dosť benevolentný homosexuálom, odmietal trest smrti a hlasoval za voľnejšie podmienky rozvodu. Musíme si uvedomiť, že to boli 60. 70. roky.
A pre jeho stúpencov bol Pavel človekom, ktorý pomenoval veci pravým menom a predpovedal problémy s imigrantami neevropského pôvodu, ktorými sa dnes Británia zmieta. A ten rozdielny prístup je vidieť aj v iných oblastiach. Monty Python, známa to skupina humoristická, tí ho parodovali. Ale na druhej strane Eric Clapton v 76., ktorý sa ešte odvážil, na koncerte v Pavelovom rodnom Birminghame mu vzdal česť. Aj ďalší hudobník, Manfred Mann, ak poznáte. Takže tieto názory sú rôzne, ale dôležité je, čo povedal. V tom svojom najslavnejšom prejave Rivers of Blood, rieky krvi, 20. apríla 68, keď ho predniesol na výročnom zasadaní Birminghamského konzervatívneho politického centra, uviedol nasledujúce veci. Najvyššou úrovňou štátnického umenia by malo byť, aby sa zabránilo problémom, ktorým je možné zabrániť. Silná myšlienka, keby sa neuriadili politici, tak by bolo podstatne menej problémov. A pokračuje ďalej v tom, že ľudia majú sklon zamieňať predvídanie problémov za ich príčinu, alebo dokonca za túžbu po takýchto problémoch. Keď hovoríte o týchto negatívnych javoch, to ste rasista alebo xenofób, keď upozorňujete, tak to treba riešiť a nie že umlčiavať. Opakujem znovu, 68., keď už o týchto veciach hovoril. A spomínal teda to, že sa rozprával s bežným obyčajným Angličanom v strednom veku, ktorý býval v jeho volebnom okrsku. A ten mu vtedy povedal, že keby som mal peniaze sa presťahovať inám, tak by som v tejto krajine nezostal. Mám 3 deti, všetky už majú po škole a 2 z nich si už založili rodinu. Nebudem pokojný, pokiaľ neuvidím, ako sa usadili v zámori. Za 15 až 20 rokov budú v tejto krajine rozkazovať bielým prisťahovalci. A inok toto teda vyjadril a hneď si hovorí, už počujem zborové zatracovanie z vašej strany, ako si trúfam hovoriť takúto strašnú vec, ako si trúfam podnecovať problémy a vzbudzovať nejaké nepríjemné emócie. To, čo som počul, si myslí a hovorí tisíce a státisíce iných. Možno nie v celej Británii, ale určite v oblastiach, ktoré už teraz prechádzajú takou premenou, ku ktorej neexistuje analogia v celej tisícročnej histórii tohto ostrova. Pri súčasnom tempe bude v tejto krajine 3,5 milióna prisťahovalcov z krajín Commonwealthu, Britského spoločenstva národov a ich potomkov. Žiadny podobný oficiálny odhad na rok 2000 neexistuje, ale musí sa pohybovať v rozmedzi od 5 do 7 miliónov, približne okolo 10% celkového počtu obyvateľov a bude sa blížiť k počtu obyvateľov celej londýnskej aglomerácie. Sady Kanuž je tam. Na okraj len hovorím. Celé oblasti mesta a mestské časti naprieč Anglickom budú obývané skupinami prisťahovalcov a ich potomkami. Už v roku 1985 budú medzi prisťahovalcami prevažovať tí, ktorí sa už tu narodili v Británii. To je skutočnosť, ktorá volá po naliehavej akcii už dnes. A zatiaľ, čo zlo, ktoré má byť odvrátené alebo minimalizované, príde až za niekoľko volebných období. Ako môže byť tento problém riešený alebo zmenšené to nebezpečenstvo? Odpoveď na túto jednoduchú a racionálnu otázku je rovnako jednoduchá a racionálna. Zastavením alebo praktickým zastavením ďalšej imigrácie a maximálnou podporou návratu prisťahovalcov do krajín ich pôvodu. Nikto by nemal predpokladať, že príliv prisťahovalcov automaticky skončí. Naopak, dnešných 5000 imigračných povolení ročne znamená každoročne vrátanie ich rodín ďalších 25000 osôb. A to neberieme do úvahy obrovský rezervuár príbuzenských vzťahov. Teraz sme sa o tom bavili. Ja len chcem upozorniť poslucháča, že počúvajte tie smiešné čísla, ktoré ho poborovali, tie smiešné čísla. A vedel veľmi dobre, že z toho budú milióny. Čo nastane? Ktoré už u nás má mnoho možných budúcich prisťahovalcov a nehovoríme o nelegálnom prisťahovalectve. Za týchto okolností nepomôže nič, než obmedzenie celkového prílivu osôb, ktoré sa chcú v našej krajine usídliť, na zanedbateľnú úroveň a potrebné zákony a administratívne opatrenia by mali byť bezodkladne učinené. Teraz obraťme pozornosť na otázku spätnej emigrácie. Aj keby všetko prisťahovalectvo skončilo včera, znovu musím pripomenúť, hovoríme o 68., čo sa už deje dnes. Aj keby všetko prisťahovalectvo skončilo včera, zajtra, rýchlosť rastu prisťahovaleckej populácie by sa síce podstatne znížila,
ale výhľadová veľkosť tohto elementu v celkovej populácii by znamenala, že základné rysy budúceho nebezpečenstva by zostali bez väčšej zmeny. Toto nebezpečenstvo musí byť odvrátené. To, čo hovoríme my, aj keby sa zastavila tá vlna, že áno, teraz sa Nemci chvália, teda nemecká vláda, ako málo ľudí už teraz prichádza oproti tej prvej vlne, už tí, ktorí sú tam, sú obrovský problém, ktorý treba momentálne riešiť. A pokračuje inak Pavel, z toho je vidieť uskutočenie druhého opatrenia, podpora spätnej emigrácie. A tretím elementom je zásada, že všetci občania tejto krajiny by mali byť rovní pred zákonom a že by nemala byť žiadna forma rozlišovania a diskriminácie zo strany štátnych orgánov. To ale neznamená, že by prisťahovalci a ich potomkovia mali byť vyzdvihovaní na nejaké privilegované a zvláštne miesto. Pred chvíľou sme počuli, kto dostáva možnosti budovať si rodinné zázemie a kto nie. Kto dostáva privilegované a zvláštne miesto. No a pokračuje ďalej v tom, že nepoznám väčšie skreslenie skutočnosti než to, ktorého sa dopúšťajú tí, ktorí dychtivo volajú po zákonoch, ktoré nazývajú antidiskriminačné. Biháriov, aby si mohla Pavela preštudovať. On absolvoval Cambridge, ak by mala nejaké pochybnosti. A bol profesorom už v 25 rokoch. Čiže tieto veci by si mali preštudovať, hlavne mimo vládky. Čo to je, keď niekto volá po zákonoch, ktoré nazývajú uvodzovkách antidiskriminačné. A teraz to prichádza opäť tá podoba, to je neuveriteľné, ako za to dnešku podoba. Inok Pavel pokračuje. Títo ľudia sú žurnalisti alebo arcibiskupovia, ktorí sú oblečení do krásnych tých plášťov, čo majú, prehodených cez hlavu a žijú bezstarostný život vo svojich palácoch. Musí byť povedané, že títo ľudia sa úplne a diametrálne mýlia. Preto schválenie tohto druhu legislatívy pripomína zapálenie zápalky pri súde s pušným prachom. Zatiaľ, čo pre imigrantov je príchod do tejto krajiny vstupenkou k výhodám a príležitostiam, po ktorých dychtivo túžili, dopad na pôvodné obyvateľstvo je veľmi odlišný. Zistili, že sa stali cudzincami vo vlastnej krajine. A teraz sa dozvedajú, že parlament má odhlasovať zákon, ktorý zavedie jednosmerné privilegium. Má dať cudzincom a agentom provokatérom, to sme antifa mimovládky, právo pranierovať ich za činy a názory na základe ich vlastných životných skúseností. A píše o tom, ako mu prišli stovky a stovky listov obyčajných, slušných, rozumných ľudí, ktorí napísali racionálny list, ktorý často svedčil o dobrom vzdelaní a ktorí si mysleli, že musia vynechať svoju adresu, pretože by bolo nebezpečné vyjadriť písomný súhlas s mojimi názormi a pretože by riskovali trest či odvetu, keby sa vedelo, že tak učinili. Očakával aj nástup Benčíkov, pochopiteľne, a týchto udavačov, preto už vtedy sa ľudia báli písať adresu. Hovoríme o slobode. O akej slobode? A v oblastiach zasiahnutých prisťahovalectvom rastie medzi obyčajnými Angličanmi pocit, že sú prenasledovaní menšinou. Uvádza tam príklad ulica, kde vo Wolverhamptne, kde staršia pani mala dom, splatila hypotéku, manžela, synovia jej zomreli počas vojny, keď už mohla normálne žiť. Prichádzali prisťahovalci, bieli predávali svoje domy a utekali a ostala tam sama. A bola obťažovaná, nadávané jej bolo do rasistiek, pretože ich nechcela ubytovať pomaly zadarmo, pretože im nechcela dávať telefón k dispozícii, kedykoľvek si mysleli a podobne. A musela teda žiť v tomto pekle a znášať toto všetko. A Pavel teda na tomto príklade ukazuje, že v čom sa ocitajú bežní Angličania v určitých štvrtiach, v určitých mestách, aká situácia nastáva v Británii. A teraz vidíme, ako rastú sily aktívne pôsobiace proti integrácii v záujme zachovania a vyostrenia rasových a náboženských odlišností a ich konečným úmyslom nie je nič menšieho než dominantné postavenie najprv nad vlastnou prisťahovaleckou komunitou a potom nad zvyškom obyvateľstva. Opäť, to je to, keď povedia, ale tu sú umiernení, tu tých radikálov nie je veľa, oni sú bezvýznamne. Naopak, tí radikáli sú určujúcou tou silou, oni sa im pekne prispôsobia a majú dominantné postavenie najprv nad svojimi vlastnými a potom nad nami ostatnými. A znovu opakujem, o tom hovorí Pavel v 68.
Ako sa prisťahoval, tu sa vytvára spôsob, ako sa prisťahovalecké komunity môžu uzavrieť viac do seba, ako agitovať proti svojim spoluobčanom, ako zastrašovať a ovládať ostatných prostredníctvom právnych nástrojov, ktoré im poskytli neznalí a neinformovaní. Zastavím sa, nemyslím si, že neznalí a neinformovaní. Veľmi dobre vedia slniečkári a rôzne títo predstavitelia štátu, ktorí sú naklonení týmto imigrantským vlnám, oni nie sú neznali ani neinformovaní. Oni to robia zámerne. To Pavel mal ešte ideálnu predstavu, že to robia z nejakej hlúposti. A keď sa pozriem do budúcnosti, naplňa ma neblahé tušenie, rovnako ako jeden Riman má pocit, že mám pocit, že vidím rieku Tiber, ako sa pení krvou. Práve preto tie potoky krvi, tak toto nazvali novinári, on to tak nenazval, ale presne k tomuto smeruje. A končil to tým, že rozhodná okamžitá akcia môže toto nebezpečenstvo odvrátiť. Či bude verejná vôľa takúto akciu požadovať a takisto ju uskutočniť, neviem. Všetko, čo viem, je, že vidieť a pritom o tom nehovoriť by bolo veľkou zradou. A to je presne to, čo hovoril od začiatku. Vy keď poukazujete na tieto problémy, rozoberáte ich, tak ste kriminalizovaní, obviňovaní, že to snáď vyvolávate, že práve o to vám ide, aby nastali problémy. Nie. Tie problémy nastanú práve pre ignoráciu, že sa vôbec nič s tým nerobí. No a napriek týmto zlým skúsenostiam pokračoval ďalej, lebo videl, čo sa v jeho krajine deje. A mal ďalší prejav pre mladých konzervatívcov manchesterskej štvrti Stratford. To bolo v januári 77. Našťastie si už vybral dobrý dátum 21. januára 77. Ani si nemusel vyberať, jednoducho bola tedy tá konferencia. A tam už varuje teda svojich krajanov pred možnou hrozbou politických násilností a vyhliadkami na možnú rasovú občiansku vojnu, pokiaľ nedôjde k dramatickému obratu v súvislosti s imigráciou z kolónií britského Commonwealthu. A hlavne sa vtedy sústredil, to je presne to, čo my teraz zažívame, rôzne tie zákony, ktoré začínajú byť prijímané, sa sústredil na zákon o rasových vzťahoch z roku 1976, hlavne paragraf 70, ktorý poskytol úradom nástroj na stíhanie autorov nenávistných prejavov bez ohľadu na úmysel. Už to tu máme, nenávistné prejavy, hate speech a podobne, v 76. v Anglicku. No a stal sa samozrejme tento paragraf a tento zákon sa stal zámienkou k zákazu prejavov označených za urážlivé a viedlo to k tomu, aby obmedzili činnosť vlasteneckých a vtedajších identitariánskych skupín. A výsledkom bolo to, že vlastne dôležité témy spojené so skutočným stavom vzťahov, pokiaľ ide o etnické menšiny, sa stali tabu. Ľudia sa budú báť o tom rozprávať, budú ticho. Čo vyhovuje zase týmto najväčším demokratom, akých zem nosila od post-havlovského obdobia. A Pavel využil túto príležitosť práve ku kritike zákona. A už predtým, teda 4 mesiace predtým, už v októbri 76, varoval, že to môže mať katastrofálne následky. A poukázal na to, že fyzický a násilný konflikt je v situácii, keď pôvodné obyvateľstvo sleduje neustále postupujúci zábor svojej, teda privlastňovanie si svojej krajiny cudzincami, s ktorými sa nestotožňujú a čo platí aj pre druhú stranu, pretože presne oni neprichádzajú, aby využívajú toleranciu, nie preto, aby sa integrovali alebo vnímali toleranciu ako láskavosť. A skôr či neskôr je tento konflikt nevyhnutný. Vidíme to v niektorých štvrtiach, vidíme to v niektorých mestách a stále nás budú presviedčať médiá, že to sú ojedinelé javy a to je len záležitosť nejakých zopár xenofobov. Katastrofe masových násilností, pokračuje Pavel, teda plodu rozdeleného spoločenstva, sa možno vyhnúť jedine tak, ako ostatne všetkým ostatným katastrofám, odstránením ich hlavnej príčiny. To je v tomto prípade existencia rozsiahlej ázijskej a africkej populácie a istota, že sa táto skupina v pomere k zvyšku spoločnosti bude do budúcnosti zväčšovať, ako už vyplýva zo súčasného zloženia a veľkosti ich zastúpenia medzi obyvateľstvom. Je teda jasné, že nie je cesta dopredu okrem určitého zmenšenia počtu tohto obyvateľstva,
ktoré pri najmenšom postačí na odstranenie výhliadku na budúci rast. Inými slovami, on použil takú frázu jedného sudcu, že ide o cudzie lono. Teda v tom zmysle, že prichádzajú ľudia, ktorí nemajú záujem rozvíjať nejaké spoločenstvo, do ktorého prišli, ale snažiť sa o vlastnú dominanciu. A túto situáciu popisuje aj v tom duchu, čo zažívame aj my, že je to stav, v ktorom sa príslušní ľudia snažia túto tému udržať mimo parlamentnú debatu a využiť všetky dostupné prostriedky od právnych sankcií, ako zabrániť otvorenej diskusii o tomto probléme. Tí, ktorí sa navzdory tomu rozhodli hovoriť o tom, čo stovky tisíc ich spoluobčanov každodenne vidia a zažívajú a nahlas vyjadrujú obavy o budúcnosť, neboli ušetrení žiadneho spoločenského či politického potrestania, žiadnej hrozby vydedenia zo spoločnosti ani verejného násilia. Presne, títo ľudia sú nalepkovaní, prenasledovaní a znemožňuje sa, aby boli takéto prejavy. Niekto špicľuje na Facebooku, niekto vznáša trestné oznámenia, len otvorene sa o tom nedá rozprávať. A pokračujeme teda v Pavelovi. Na strane druhej pôsobia motivy tých ľudí, ktorí naplánovanú katastrofu zamýšľajú uskutočniť. Tu sa už posunul, ako vidno, nie z nevedomosti, z neznalosti, nie. Motivy ľudí, ktorí túto naplánovanú katastrofu chcú uskutočniť. Po celom svete, tak v rôznych podobách, pozorujeme prípravu a aplikáciu tej istej formulky na rozvrat spoločnosti. Teraz sme sa rozprávali o Šorošovi. Tá jeho podpora, to premiešavanie obyvateľstva, tá podpora slniečkárov, nie je toto zámer? Nie je toto príprava a aplikácia rozvratu spoločnosti? No inak treba pripomenúť, že v tej dobe Veľká Británia už teraz je v poriadku, už vtedy bola chorá, alebo robili sa prieskumy, potom po tej jeho reči, tie rieky krvi, skoro 82% Britov súhlasilo s jeho názormi. 82 skoro. Tak si to zoberte. Hrozný boli. Teraz sú už fajn. Teraz sú už Briti, už sú spracovaní. Teraz majú sady Kana v Londýne, chcú ďalší Brexit. Stačilo 50 rokov. Skackajú tak, jak to elity potrebujú. Takže tá situácia, ktorú on predvídal, sa žiaľ deje, keď konštatoval. Výsledkom samozrejme je, že obdarenie príslušníkov svojbytnej a rastúcej menšiny výsadami a jasne deklarované nebezpečné presvedčenie, že to správanie sa väčšiny má svoj pôvod v strachu. Psychologicky hovorí to, ako tá druhá strana to vníma. Tým, že im neustále dávate výsady, neustále ustupujete, vychádzate v ústretí, oni získavajú presvedčenie, že pre vás je to nie otázka humanity, strachu. Strachu a z toho ťažia. Takže, ako uvádza na záver, snažil som sa opísať sily, ktoré s akousi nevyhnutnosťou prepožičiavajú imigrantom z New Commonwealthu, teda zo spoločenstva britských národov a ich potomkom anglickú moc, ktorá nemôže zostať nevyužitá. Áno, už je starosta Londýna. Tú moc, ktorú im dávajú, oni nenechajú ležať na zemi. Oni sa jej zmocnia, budú ju využívať a ešte to stádo britské dobrovoľne bude na tom spolupracovať. Takže keď sa ma pýtate, a prečo radšej nemlčíte? Čomu vlastne prospeje takýto váš verejný prejav? On používa teda to prirovnanie ako tie skúsenosti, ktoré ľudia majú. Kríkom varujeme svojich blížnych pred blížiacou sa katastrofou. Či už počítame s tým, že uniknú alebo neuniknú. Ide o prejav nanajvyš zdravého inštinktu a rozumnej povinnosti. Išlo by o opatrenia skutočne heroické, ktoré by drasticky zmenili podobu nášho budúceho obyvateľstva. Napriek tomu by tieto opatrenia vychádzali z ľudskej prirodzenosti a pracovali by v súlade s ňou. Na rozdiel od tých,
ktorí menia ľudskú prirodzenosť zákonmi, byrokraciou alebo propagandou. To je presne opäť, ako keby sme boli v súčasnosti, keď sa chcete prirodzene brániť, pretože viete, kam to bude smerovať. A tie opatrenia sú nevyhnutné, pretože to je prirodzené a je v súlade s tým, s inštinktom, zároveň zdravým inštinktom, budú seba záchovy, akýsi rozumnej povinnosti k budúcnosti urobiť tieto opatrenia. Ale vy nesmiete o tom hovoriť, nesmiete nič urobiť, pretože na vás sú pripravované zákony, byrokracia a propaganda. Preto je aj v titulku, že to je politik vizionár, ktorý žiaľ predvídal ten vývoj, ktorý nabral tieto obrátky. A keď vyzýval v 68. a v 77., že už treba robiť opatrenia, lebo to dospeje do tohto štádia, tak sa pozrite, či sa mýlil alebo nie. Do akého štádia to dospelo? A ešte stále by sa dali robiť tie opatrenia, ktoré inok Pavel navrhoval. No určite to, čo aj povedal. Keď niekomu dáte moc, on sa jej nevzdá. Oni už dobrovoľne nebudú s nami rokovať. Oni už tie pozície, ktoré majú, využijú a využijú ich maximálne. Najväčšou tragédiou ale v tomto procese je, pretože vzhľadom na tie prirodzené ľudské inštinkty a vôbec rozumovú úvahu, je jasné, že každý si sa snaží ten svoj priestor ovládnuť, brániť a rozvíjať tie veci, ktoré sú typické pre jeho komunitu, civilizáciu, tradície. My vo vlastných radoch máme tých, ktorí vyrábajú proti nám zákony, propagandu a byrokraciu, aby sa podieľali na seba zničení. A to je zarážajúce. A keď to pomenujete, tak buď vás kriminalizujú, alebo zosmiešňujú, ale to je dôkaz ich ubohosti. A na tom pracuje ten filantrop, ten, ktorému leží osud ľudstva na srdci a chce riešiť všetko od sociálnych sietí, cez IT spoločnosti, cez Bitcoin, cez Trumpa a Putina a podobne. Takže toto je protiklad práve, či si vypočujete Šorošov prejav, alebo si vypočujete staré prejavy Pavela, komu môžete v tomto smere dôverovať a o kom sa môžete presvedčiť, že či je to naozaj v záujme, povedal by som, štátu, ľudí, občanov, národa, alebo kto hrá len svoju špinavú hru a ďalší s ním, ktorí sú za to pekne platení a tvária sa, že sú skutočnými demokratmi. Treba si uvedomiť jednu vec, že týchto bolševikov, to je, rozumiete, preto ja vždy hovorím, treba sa poučiť z histórie, toto je jeden z príkladov, ktorý vám Ľubo uviedol, lebo to je, vyrazíš ich cez dvere a on za 5, 10, 20 rokov ti vlezie zase cez okno a ty musíš stále a stále proti týmto bolševikom bojovať. Ako bohužiaľ taká je realita, ako tento boj nikdy neskončí, kým posledný z nich bude žiť, pretože toto robia. Otázka je, kto ich živí, kto živí v nich túto ideológiu a treba sa zamyslieť nad tým, kto to začal napríklad v Rusku v 17. roku. No a ide o to, že vy si myslíte, že v 68., keď Pavel mal túto reč, že mu nezačali skákať po hlavi, vy si myslíte, že tie lavičiarske sily, tí bolševici vtedy v Británii, to nebagatelizovali, tie jeho varovania, že ho nezosmiešňovali, že sa nesmiali a pred ľuďmi a snažili sa, že a veď to sú iba hlúposti. To isté robia teraz, robili to predtým a budú to robiť aj v budúcnosti. Je nutné sa naozaj poučiť. Prichádzame do poslednej časti dnešnej informačnej vojny. Ľubo? Nedám ešte jednu vetu dopovedať z inoka Pavela, pretože to súvisí presne aj s informačnou vojnou a s tým, aké sú vzťahy medzi alternatívou a mainstreamom. Keď inok Pavel hovorí, jednou z bežných zbraní užívaných proti slobode slova a úprimne vyjadreným názorom je obvinenie tých, ktorí pred nebezpečenstvom varujú. Či už majú pravdu, alebo sa mýlia. Obvinenie z toho, že po naplnení svojich varovaní v skutočnosti túžia. Že tí, čo varujú pred vojnou, si želajú vojnu. A tí, ktorí varujú, že sa stupňuje potenciál ku konfliktu a nenávisti, po ničom inom, než práve po konflikte a nenávisti netúžia. To je presne vyjadrenie tej myšlienky. Tí, ktorí obviňujú, že prečo sa hovoríme o tých problémoch, prečo na ne poukazujeme, no lebo tam to smeruje, tam nastáva ten problém. Práve naopak, tí, ktorí o tom nechcú hovoriť, tí, ktorí to kriminalizujú, zosmiešňujú, alebo sa tvária, že nič také neexistuje,
práve tí umožňujú, aby došlo k tým konfliktom a k tej nenávisti. A bude sa to stupňovať. A platilo to v 68., platilo to v 77., je to aj v 2018. A keď sa neurobia tie opatrenia, všade môžu byť špecifické, to, čo Pavel hovoril, platilo pre Britániu, ale sú veľmi obdobné aj inde, tak sa to bude stupňovať stále viac a viac a potom už nebudú riešenia, pretože potom už bude konflikt, ktorý sa nedá odvrátiť. A to si v tých svojich hlavičkách vysokoštudovaných práve títo tzv. Demokrati, liberáli a podobne, to si nechcú uvedomiť. Alebo ja sa obávam, že si to ani nedokážu uvedomiť. Alebo je to potom zámer, takisto ako inak hovoril v tých svojich prejavoch. Je to zámer rozvrátiť takto spoločnosť. Ale to je cesta k samovražde, takže je to rovnako zvrátené. Telefónne číslo do štúdia je 0908936277. A píše nám Viktor, dnes som pozeral dvojročný poľský film, no bol zvláštny. Hlavné postavy, biely heterosexuálny, kresťansky orientovaný pracujúci pár. Narodilo sa im biele dieťa. Vo filme sa nevyskytujú žiadne černoši, Arabi, mulati, Aziati, žiadne homosexuáli, žiadne LGBT, žiadna gender ideológia. Jednoducho pekný film, aké sa točili pred 20 rokmi bez propagandy, ktorý som si teda náramne užil. Chcem tým povedať, že Poliaci sa zjavne snažia vzdorovať tomu tlaku, ktorý tu dnes je. Poľsko je taká hodne kresťansky orientovaná krajina. Asi potrebovali túto vládu, lebo tá druhá strana ich ťahala inde, podľa mňa aspoň, inde, kde než kam ich ťahajú ich vlastné. Práve preto hodnoty. Sú tak v nemilosti. Práve preto sú v nemilosti Poliaci, Maďari, teraz po prezidentských voľbách vlastne aj Česká republika a tam je práve to rozdeľovanie a vyvolávanie toho konfliktu a delenie spoločnosti v mene otvorenej spoločnosti. No a my sme ešte v tomto smere taký nevyprofilovaní. Niečo áno, niečo nie. To je také typické ficovské. Niečo hovorím v Bruseli, niečo hovorím doma, niečo hovorím na stretnutí V4. A práve preto si myslím, že my nie sme ani pred tým súdom v súvislosti s kvotami a imigrantmi. Lebo od nás sa ešte očakáva, že od nás, nemyslím od nás ako od nás ľudí, ale od tých samozvaných politických elit, alebo ktorým sme dali mandát, žiaľ, od nich sa očakáva, že veď oni sa prispôsobia, aj Saska sa prispôsobí, aj Oľano, aj sociálna demokracia sa bude všelijako vrtieť. A tam neočakávajú niečo také, ako je Orbánov Fides alebo Právo a spravodlivosti Kačinského. Tam očakávajú, že my sa šikovnejšie prispôsobíme. No ale v Českej republike tiež, ako sú určité sily, ale ako vidieť, tam je tiež veľký zápas aj o vládu, v akej pozícii bude vláda a kto bude. Babiš nie je práve tá najšťastnejšia osoba vzhľadom na svoju minulosť a činnosť, ale prezidentské voľby dali jasne najavo, aké nálady panujú v značnej časti spoločnosti. Jana nám píše, že dobrý večer, s tým Frontexom ste to trafili presne, pán Babiš to povedal na plné ústa prednedávnom v Českej televízii v relácii pani Jelkovej, máte slovo, na čo bolo použitých tých 1,5 miliardy eur z pokladnice EÚ, ktoré mali byť použité na ochranu vonkajších hraníc Európskej únie, nebolo. No, takže, áno, tam to je celé. Nebolo. Dobre, a Marta nám píše, že pokiaľ viem, Porošenko a Kiska majú peniaze v Rothschildovskej banke, to ja neviem, celkom ma to ani nezaujíma. Neprekvapilo by to, samozrejme, možno áno, možno nie, 100%, my to nemôžeme potvrdiť, že áno, je to tak, ale vôbec by to neprekvapilo, logicky z toho vyplýva. Vlastimil nám píše, že dobrý večer, ak vás môžem poprosiť, nehovorte pôvodné meno toho filantropa. Začínam sa hanbiť za svoje meno. Tak žiaden Švarc za to nemôže. Nie, za Švarc. Pokiaľ to nie je tento konkrétny Švarc. Marian píše, že nedivím sa, že George mu nevoniajú kryptomeny, pretože keď to človek domyslí do dôsledku, ľudia tam a tým dokážu platiť za tovar služby bez toho, aby využívali služieb nejakej centralizovanej inštitúcie. Navyše emisia kryptomeny je viazaná na reálne spotrebovanú energiu a nie je možné manipulovať s objemom meny v obehu a využívať to vo svoj prospech. Jednoducho, kryptomeny teoreticky dokážu odstaviť systém centrálnych bank
na vedľajšiu kolaj, a to dokonca bez toho, aby nejaká autorita tušila o identite koncových účastníkov transakcie. Je to anarchia, sloboda v jednom, pretože v slobodnej spoločnosti by si ľudia sami mali rozhodnúť aj to, čím si budú platiť za tovar, prácu a služby. No, ono tá, samozrejme tam vôbec mena, však to je iba dohoda. A dnes hodnota toho eura je iba vo vašej viere, v ničom inom. Tam je len paradoxné to, že špekulant bude upozorňovať a tváriť sa, že obhajuje záujmy ľudí, aby nenaleteli nejakej bubline a nejakej špekulácii. To je na tomto zarážajúce. To ako keby vám, neviem, dealer narkotik rozprával, že ale ten druhý dealer z tej ulice, to tie drogy, to nie sú také zdravé ako moje. No ten, čo predáva kokain, ti bude nadávať na to, čo predáva heroin, že to je zlá vec. No tak presne takto to je. To škodí zdraviu. Jasno. No, takže asi toľko. Dobre, píše nám Gabo, že zdravím do štúdia, posielam vám v angličtine inzerát z nemeckých novín House of Apartment for Afghan Family. Ja aj, že chcú, nejaká afgánska rodina chce dom alebo byt, a že nájom až do 1500 eur je platené teda zo štátu. No to je krásne. Keby sa štát takto správal aj k iným ľuďom, ktorí sa ocitli nevlastnou vinou v zlej sociálnej situácii. No ale to máš najlepšieho, ale máš bezpečného nájomníka v tom zmysle, že ti bude platiť nájom, alebo ostatní, no, štát, ostatní Nemci sa všetci postarajú. No my, tí daňoví poplatníci v danej krajine mu budú platiť to nájomné. Vieš, tak ako keď si pôžičku ideš zobrať, že potrebuješ ručiteľa, kto vám bude ručiť, pán Huďo? Tuto, 5 miliónov Slovákov. No, máte to isté, tých zoderieme kedykoľvek. 40 miliónov Nemcov mi zaručí, že na budúci mesiac ten nájom bude zaplatený. No. Píše nám jedno, že ja sa len čudujem, že po toľkých zverstvách Soroša sa na neho nenájde nejaký ostrostrelec. Kto vie? Či sa nájde alebo nenájde, ale asi nie je v záujme. Normálne ľudia nechodia, neodstreľujú ani politiku, presne, ani finančníkov. To je to, že tí, ktorí hovoria o násilí a kritizujú tie fašistické nenávistné sily, tí sú plní nenávisti, tí by odstrelili iného, ktorý by bol veľmi kritický k systému. Tí majú väčšie problémy, takíto ľudia. Ale takýto, ako, kto ich ohrozí? Islamisti na ňo útočiť nebudú, Mossad na ňo nebude, CIA nie. Ruské FSB ukradnutý, takže kto by ho odstraňoval? No, ja som, nechcel som to prečítať, ale prečítam to, lebo nech je sranda. Táto správa nie je overená, vrejme vám dopredu, vyšla na stránke, nejakej stránke Slovenský denník, ja som to v živote o tom nepočul, čo to je, ale bude to zlý vtip, alebo je to teda poburujúca poplašná správa, tak vyberte si čo ako. V januári minulého roka prepukla kauza, že predseda SNS Andrej Danko bol povýšený na kapitána. Po nej sa rozhodol z lásky hviezdičkám boskovať kapitánske výložky. Dnes si však šéf parlamentu dáva vyššie mety, ako je vojenská hodnosť zálohe. Podľa informácií slovenského denníka, Danko by sa rád videl v prezidentskom paláci ako hlava štátu. Zoberte si z toho, čo chcete, a ja zatiaľ zoberiem telefón a dobrý večer. Pokiaľ to nebude náš prezidentský palác a nebude hlavou slovenského štátu, tak majú smolu tí, ktorí si ho tam dosadia. Ja si myslím, že to hrozí nám. Dobrý večer. Dobrý večer, pani Jana, veľké levare. Prosím, takto, ja som si dnes asi po pol roku pozrel správy RTVS a samozrejme, že nič ma nesklamalo, pretože holokaust išiel hneď za chvíľu. Holokaust bol za chvíľočku. Hneď z kraja, hej? Prosím? Hneď z kraja bol holokaust. No, za malú chvíľočku už aj išiel. Za malú chvíľočku. No a po pol hodine zhruba po pol hodine zase holokaust. Zase. Takže nič ma neprekvapilo. A medzi tým bol Kiska v nejakých kasárňach a
Tá sa motal okolo nastúpených vojakov. Neviem, kde ich zobral, pretože všetkých 15 vojakov máme preto na ruských hraniciach. Takže neviem, kde nabral toľko vojakov nastúpených. Ten Kiska. Dobre, ďakujeme. Možno to bol kompárs. Čo ti poviem? Ja neviem. No ale to, že za pol hodinu zase, to je presne pre tých divákov RTVS, evidentne treba im to do nekonečna pripomínať, pretože asi prudko zabúdajú, ja neviem, prečo to robia. No a takže... Zdá sa, že Poliaci majú k tomu iný prístup, no ale my nie sme Poliaci. Ale učiť sa treba aj od susedov, aj pozitívne príklady si treba vziať. A v rámci V4 by sme sa mali skutočne podporovať. Napriek tomu, aká bola minulosť, lebo aj naši poslucháči píšu, čo nám Poliaci robili v minulosti, čo Maďari. Áno, to všetko je pravda, ale keď sa budeme týmto oslabovať, tak sa nikam nedostaneme. Poslal Miloš, poslal, že zdravím a posielam vám len zo zaujímavosti kopiu rozhodnutia azylového úradu v Lipsku o pridelení sociálnych dávok pre matku 9 detí, ktorá prišla do Nemecka 2.11.2015 ako utečenkyňa. Národnosť nie je uvedená, ale podľa mien je to jasné. 1.3.2017 na základe tohto rozhodnutia mesačne Nemci vyplácajú krásnu sumičku, za ktorú si nemusí hanbiť žiaden poslanec Bundestagu. Ačkaj, tak pozrieme sa na to lajstro. 4.7345. No, to nie je až také hrozné. Čo, Ľubo? Zaslúži si, veď tých jej 9 detí bude nepochybne prínosom pre Nemecko a jeho budúcnosť. Ja, daj mi si telefón. Dobrý večer. Dobrý večer, Roman Košice. Nech sa páči. Počujeme sa? Áno, hovorte. No, chcel by som povedať za čo o Nemecku a o tom, ako to tam vyzerá. Môj syn starší je inžinier ekonom, ale je špecialista na IT technológie. A často chodí do Nemecka a samozrejme aj recipročne chodia Nemci k nám. A strašne ho prekvapilo, keď Nemci boli úplne úžasnutí, že na niektorých budovách v Košiciach, no ako sú banky a nejaké výraznejšie budovy, tak bola aj značka zákaz vstupu do strelnou zbraňou. To je tá prekrížená pištol. Mm-hmm. A oni hovorili, že to je bežné ako tam u nás, že to v Nemecku neexistuje. Potom ešte ďalší postreh. On robil môj syn pre ten USP, ale teraz robí pre T-System, respektíve Deutsche Telekom. A keď bol v Amerike, v Pittsburghu, lebo to bola taká cerská firma USP v Amerike, tak on sa venuje aj fotografovaniu a tam nafotil aj tie odvratené strany toho Pittsburghu. No to je katastrofa, to čo si ako nášho nikde nevyzerá. To je to, čo som ja hovoril o tej Kanade, ešte ak sa pamätáte. No a potom ešte jednu vec by som chcel, ten môj starší syn, vzhľadom k tomu, že je dobrý odborník, tak ho vyslali Nemci aj do Malajzie, do Kuala Lumpuru. A ja som v Malajsku bol, asi pred 4 rokmi, a čítal som si Bedeker, National Geographic, ktorý vyšiel v českom preklade, a tam je aj upozornenie, že pred návštevou Singapuru, Malajzie a Brunei, to išlo tieto tri štáty, sa treba vyvarovať tomu, že sa prejavíte ako príslušník ľubovej obce. Hej. Dokonca ľudia z Izraelu, pokiaľ chcú cestovať do Malajzie, musia mať osobitné povolenie od ministra vnútra malajského štátu. Ja myslím, že viem, prečo to robia. Pritom paradoxne je to tam, keď som tam ja bol, my sme boli na ostrove Borneo, to je severná časť Malajzie, teda severná časť Borneo patrí aj od Malajzie, tak tam je na prvom mieste záboženstvo islám, na druhom je kresťanstvo a potom je buddhizmus a ešte na Borneu dokonca aj animizmus. To sú tí Indonézania, ktorí žijú takým prírodným životom. Takže chcel by som len toto povedať. A potom ešte jedno počudovanie nad tým, ako sa strašne pokazila maskulinita. Nie len u nás, lebo keď sa pozrieme na zesne mladých hipsterov, ktorí neabsolvovali vojenskú službu. Môj starší syn tú vojenskú službu absolvoval. A musím povedať aj to, že oficiálne, legálne vlastní zbrane, strelné.
a chodí si aj trénovať streľbu na strelniciach, lebo to je aj podmienka, aby to vlastnil aj trezor a takéto záležitosti. A dosť ma to celkom potešuje, keď ste mali minulé debatu s doktorom Harabinom, že ako sa vlastne bráni, tak je veľa ľudí v tej strednej až trošku vyššej strednej triedy, že ľudia sa vyzbrojú, že si urobia proste zbrojak a keď sú bezúhonní, tak tú zbraň dostanú. Takže to len toľko. Takže ten paradox medzi Nemcami a nami je tu dosť priepasný. Takže to by som asi tak všetko povedal. Dobre, vďaka Bohu. Ďakujeme veľmi pekne. Dáme ešte jeden e-mail. Čo, chceš k tomu niečo lebo povedať? Ja, to boli skúsenosti človeka z praxe, zároveň hovoril o synových skúsenostiach, takže to je to obohacujúce, v tom je to interaktívne. Toto bežne napísané nebude, ani sa bežne tieto veci nedozviete. No dobre, tak dáme ešte jeden telefonát. Dobrý večer. Haló? To sa pomýlil. Norko, hej, Noro. Nikdy ma nenecháš dohovoriť a potom nedopoviem, čo som chcel. Treba k veci hovoriť. Áno, k veci, dobre. Tam Kiska, čo chodil okolo tých vojakov, tak ja chcem povedať k tomu toľko, že ja som prísahal vernosť Sovietskému zväzu a krajinám Varšavskej zmluvy. Takže Kiska aj Galko nech mi vylížu riť a to dobre zasratú. No a preto, toto je dôvod, prečo to ruším, tieto hovory a budem ich zrušený, hej, aby ste vedeli. Takže trošku nemusíte až tak veľmi, lebo ja som tiež burán, ale trošku kultivovanosti, ktoré predsa len neuškodí. Ja určujem hranicu, hej, už tam za mňa už nechoďte, lebo ja som už naozaj na hranici únosnosti. Píše nám poslucháčka, páni, ja milujem čierny humor, pomáha mi prežiť, ale túto info, keď počuli moje barly v kúte, tak sa takmer zlomili vo dvoje. Prosím vás, buďte trošku korektní voči mojim hokejkám, lebo ak ma niekde nechajú v ťahu, tak mi ani prezident s výložkami nepomôže toto rozdýchať. Nech sa vám darí. To je Danko prezidentom k tej informácii, takže... To je poplašná správa, čo si povedal. Ja som prečítal. Ja viem, ty si len citoval zdroj, či je to spoľahlivé alebo nie, ale keby to bolo aj reálne, to je skutočne už poplašná správa. No a ešte tu píšu, že údajne podporu by mu vyjadrila aj vládna strana Smer, pretože nemajú svojho kandidáta. A buďme realisti, aj tak bez šance, veď kandidovať môže, veď sme demokratická. A ja si myslím, že na tom nič nie je. Veď nech kandiduje. No všetci, čo ho volili pred, ja neviem, dvomi rokmi, tak snáď sa zamyslel nad sebou. A keď nie, tak dostane nejakých 12%, alebo koľko dostala a pánom s Bohom. Dobre, Ľubo, ďakujem ti veľmi pekne. Počujeme sa v pondelok. Áno. Relácii. Prajem ti pekný a ničím nerušený víkend. Ďakujem za pozornosť všetkým poslucháčom. Rovnako prajem príjemný víkend a počujeme sa teda až v pondelok. Príjemnú dobrú noc. Do počutia. Ďakujeme. Ja chcem poďakovať poslucháčom za podporu. Zajtra je celá relácia o e-health a o tejto elektronickej neviem, čo to je. Čo vám teraz lekári niektorí chcú, niektorí nechcú. Pozrieme sa na problémy z pohľadu lekára, hosťom bude doktor Andrej Janco, ale pozrieme sa aj na záchranky a na urgenty a na tieto veci, pretože tam sú problémy, o ktorých možno ani neviete. Dnes mi písala jedna lekárka tam z východu, čo na 5 urgentoch tam vyviedli. Tak všetky tieto veci samozrejme zajtra o 20. hodine v informačnej vojne. Ďakujem vám veľmi pekne za pozornosť a prajem vám šťastnú a veselú dobrú noc. Len vďaka vašim príspevkom sme nezávislí. Rádio Infovojna.